Ahojte a vítajte pri dnešnom videu. Dnešné video sa bude týkať e-shopu jolajčik.com a úprimne, ak by mi táto stránka nenapísala, tak ju teda nepoznám a myslím si, že je to celkom škoda, pretože si myslím, že ju pozná celkom málo ľudí tu na Slovensku alebo v Česku, pretože sa o nej zase až tak nehovorí. Ja som mala teda možnosť vybrať si pár vecí, ktoré vám dnes teda ukážem, no a na konci vás čaká menšia súťaž, kde môžete vyhrať poukážku na nákup na tejto stránke. Myslím si, že je to úplne super, že tí ľudia tam myslí aj na tých odberateľov a to bol taktiež jeden z dôvodov, prečo som túto spoluprácu prijala. Takže si myslím, že môžeme ísť na to. Ako prvé tu mám toto tričko s nápisom Morning a myslím si, že to asi nemusím prekladať. Ja som sa na toto tričko veľmi tešila a som veľmi rada, že mi prišlo ešte pred dovolenkou, pretože som ho párkrát mala, keď sme išli vlastne na raňajky v hoteli, takže to bolo také fajn, že som si mala konečne čo obliecť, pretože proste ten nápis to tak celkom vystihoval. Toto tričko bolo veľmi lacné, vybrala som si ho vlastne ako posledné, pretože mi zostalo naozaj už iba pár eur. No a preto som sa trochu bála tej kvality, pretože predsa len keď bolo také lacné, tak som nečakala nejakú úžasnú kvalitu, ale musím povedať, že to tričko je fajn, myslím si, že je bavlnené. Dosť ma prekvapilo a celý tento e-shop ma dosť prekvapil tým, že naozaj tie veci sú kvalitné, pretože ja som k týmto zahraničným e-shopom taká trošku, že proste nemusím ich, ale tento ma fakt prekvapil, čo teda poviem potom aj na konci. Ako ďalšiu vec tu mám toto tielko, alebo tento crop top, ktorý vidíte práve na mne. Mohli ste ho vidieť aj v outfitoch, alebo teda z lookbooku z Talianska. A taktiež ste ho mohli vidieť na mne na medium, kde mi ho pár bab pochválilo. Takže ďakujem. A sa dosť páči, teda myslím si, že na postave vyzerá dosť pekne a ak by som ho videla len tak na vešiaku, tak neviem, pretože vyzerá dosť málo a vyzerá tak divne, ale naozaj môžem povedať, že je veľmi príjemné a veľmi rada ho teraz nosím. No a k poslednej veci, ktorú tu mám, som trochu tak skeptická, respektíve bola som, a je to toto kimono. Mohli ste ho taktiež vidieť už v tých outfitoch z Talianska a ja keď som si ho vyberala, tak som si vyberala M-ko, pretože som si povedala, že z týchto zahraničných, respektíve čínskych e-shopov sa má vyberať väčšia veľkosť, aspoň o jedno číslo, tak som si zobrala M-ko, ale prišlo mi niečo veľmi, veľmi veľké a pripadá mi to skôr ako župan, respektíve nie je úplne župan, ale je to dosť veľké, takže neviem, ako majú tamto číslovanie. Myslím si, že toto tričko som si brala S-ko a taktiež aj toto som si brala ako S-ko, ale povedala som si, že to kimono si teda pre istotu zoberiem M-ko, no a myslím si, že by mi úplne stačilo to S-ko, možno že aj XS-ko. Ale ma dosť prekvapil ten materiál, pretože som čakala, že to bude také bavlnené, respektíve látkové a ono prišlo niečo takéto dosť šifónové, čo teda na obrázku tak vôbec nevyzeralo a na obrázku podľa mňa toto kimono vyzeralo trochu inak. Dozadu je tam takýto vtáčik a neviem, ja som si v ňom prvýkrát pripadala ako nejaká tá Vietnamka, ktoré oni vlastne nosia také tie ich oblečenia. Toto kimono som mala teda raz na tej dovolenke a musím povedať, že mi bolo dosť teplé, keď už bol večer, pretože vlastne ono ako to je z takého divného materiálu, tak vám je v tom dosť teplo, čo je taktiež dosť blbé, že to vlastne sa nehodí veľmi na leto a skôr tak možno keď začína jar, tak by to mohlo byť také fajn. Ale každopádne tých kimón, ak sa to tak skloňuje, tam mali dosť veľa a celkom ľutujem, že som si nezobrala nejaké iné, pretože mám pocit, že tie by už asi látkové boli a že toto bola taká náhoda skôr, takže škoda no. Takže to je teda všetko to, čo som si vybrala ja. Tak som prekvapená, že ten e-shop má takú dobrú kvalitu, pretože ako som už hovorila na začiatku, nie je zase až tak známy a myslela som si, že to bude horšie. Tie ceny sa tam podobajú celkom, myslím si, že H&M-ku, nemajú tam úplne nejaké najlacnejšie veci, nenájdete tam veci za euro ako v nejakých iných čínskych e-shopoch, čo je myslím si, že fajn, pretože potom tá cena zodpovedá trochu tej kvalite. Ja som si tých vecí teda na schvál vybrala viac za menej eur, aby sa mi to vlastne zmestilo do toho môjho rozpočtu, ale samozrejme, že by sa dalo vybrať len jednu vec, pretože tam majú aj tie drahšie veci, ako som hovorila, no a
A ak by ste mali záujem si niečo z e-shopu objednať, tak určite môžete. Ak by ste teda mali záujem si objednať niečo zadarmo, tak taktiež môžete, pretože mám tu pre vás pripravenú takú mini súťaž, respektíve môžete vyhrať 20-eurovú poukážku na tento e-shop s tým, že sa na ten e-shop musíte zaregistrovať, dáte tam váš e-mail a vytvorí sa vám vlastne váš profil. No a ten váš e-mail mi napíšete do komentára, musí to byť teda ten e-mail, s ktorým ste sa tam registrovali. No a ja potom nejak o 2 týždne asi vyberiem na mojej facebookovej stránke niekoho, kto vyhral. Budem to robiť asi teda cez nejaký náhodný program, ešte uvidím ako, ale každopádne sa to dozviete na facebookovej stránke, takže ak tam nemáte like, tak môžete dať like. Potom ako vyhráte, tak vám vlastne tí ľudia z toho e-shopu pridajú na váš profil 30 eur, pretože vlastne poštovné je okolo 9 eur, mám taký pocit, takže vám tam pridajú vlastne o 10 eur viac, čo je fajn a to je teda asi všetko. Dúfam, že sa teda zapojíte, alebo že som vám teda predstavila nejaký nový e-shop a že vás zaujal možno. Určite mi dajte vedieť do komentárov. No a my sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré bude asi cez víkend. Takže sa majte pekne a vidíme sa na budúce. Ahojte!